Vo videu predstavíme svetelný farebný pásik TP-Link Tapo, ktorý má dĺžku 5 metrov. Je možné ho ovládať pomocou mobilnej aplikácie a taktiež aj pomocou systémov Apple HomeKit, Amazon Alexa alebo Google Home, vrátane hlasových povelov, to si ešte ukážeme. Dokáže blikať v rytme hudby. Hey Google, set strip 1 color blue. All right, changing the strip 1 to blue. Ako prvý krok je potrebné spárovať tento svetelný pásik. Ja si ho nechám takto navinutý na špirále, aby sa mi to nemotalo po stole, bude sa mi to ľahšie nakrúcať. Len pripomínam, že má dĺžku 5 metrov. Týmto tlačidlom ho môžete zapnúť, vypnúť alebo prepínať efekty dvojnásobným a trojnásobným zatlačením. Tu vidíte detailný pohľad na farebné ledky. Tento pásik sa pripája cez štvorpolový konektor k riadiacej jednotke. Pásik je možné skrátiť. Vždycky sú tam naznačené takto miesta, kde je ho možné predstrihnúť. Je krytý nejakou fóliou, takže potom zospajkovať je to troška problém, ale šikovný amatér to dokáže. Takže ideme spárovať svetelný pásik s mobilnou aplikáciou. Stiahneme aplikáciu Tapo. No a vybereme zariadenie. V tomto prípade sú to svetelné pásiky. Je to L930, takže vyberieme typ. Tu sa ešte zobrazia inštrukcie, ako to spojiť, aby bola šipka oproti sebe. Nič nepokazíte, keď to dáte opačne, akorát to nebude fungovať. Je to tak zariadené, že sa to nepokazí. No a keď svieti oranžová a zelená, tak je pásik pripravený na párovanie s aplikáciou. Pripojí sa smartfón k dočasnej Wi-Fi, ktorú generuje pásik. No a následne už potom vyberiete domácu sieť a zadáte heslo na pripojenie domácej siete. No a následne už potom bude pásik komunikovať s mobilnou aplikáciou cez Wi-Fi, teda on bude pripojený cez Wi-Fi, no a smartfón môže byť pripojený aj cez GSM, takže ho môžete ovládať, aj keď budete mimo dosahu Wi-Fi. Pomenujem si to, vyberiem ikonu. Ako meno som vybral Strip One, pretože budem ho ovládať aj hlasom, no a slovenské názvy by mohli robiť troška problém. Tu sú ešte zobrazené vysvetlivky, ako sa to ovláda a podrobne tým tlačidlom zapnúť, vypnúť, dvojklik, trojklik. No a už môžem v podstate ovládať pásik pomocou mobilnej aplikácie. Môžem nastavovať jas, môžem meniť farby alebo nastavovať svetelné efekty, takže môžem si nastaviť farbu podľa nálady alebo akú chcem dosiahnuť svetelnú atmosféru v danej miestnosti. V spodnej časti si sa môžem prepnúť do preddefinovaných efektov, prípadne nejaký efekt si môžem nadefinovať sám, čiže napríklad takéto postupné rozsvecovanie, prípadne nejaké tie dúhové efekty, farebné mixy. Proste pásik s RGB LED diodami mi poskytuje široké možnosti. Samozrejme, časom to človeka omrzí a väčšinou si nastaví nejaké náladové osvetlenie. Raz, dva, tri. Synchronizácia so zvukom nefunguje z mikrofónu, ale len z prehrávaného zvuku videa, takže nájdem si nejakú free hudbu na YouTube. Treba, aby táto aplikácia bola na pozadí prehrávanej hudby. Vyskúšam aj hlasové povely, spárujem to so
službou Google Home. Ja tam mám aj zariadenie Google Nest, ktoré umožňuje prijímať hlasové povely. Použijem ho pre toto video, pretože mi tie hlasové povely aj zobrazuje na obrazovke. Nájdem si z podporovaných zariadení TP-Link Tapo, no a následne bude treba prepojiť cloudové účty, pretože pásik nekomunikuje priamo so smartfónom, ale cez cloudovú službu. Takže teraz budem potrebovať prepojiť cloudovú službu TP-Link Tapo s cloudovou službou Google Home. Prepojenie je intuitívne a jednoduché. No a teraz už ovládam z mobilnej aplikácie a môžem ovládať aj hlasom. Hey Google! Switch off strip 1. Okay, turning off the strip 1. Toto zariadenie Google Nest má výhodu, že môžem to vlastne ovládať aj na paneli, čiže je to vlastne akýsi ovládací panel pre smart domácnosť. Hey Google, set strip 1 color blue. All right, changing the strip 1 to blue. Hey Google, switch color strip 1 to green. All right, changing the strip 1 to green. Hey Google, switch off strip 1. Okay, turning off the strip 1. Hey Google, change color strip 1 to white. Got it, changing the strip 1 to white. Hey Google, switch on strip 1. All right, turning on the strip 1. Vidíte, že s hlasovými povelmi sa dá celkom vyhrať. Rovnako to funguje aj v službe Amazon Alexa. Ja tu mám takýto mini reproduktorček, ale to by bola zbytočná duplicita. Proste prepojí sa to so službou Amazon Alexa a funguje to úplne rovnako. Takže ak to zosumarizujem, tak tento 5-metrový farebný svetelný pásik môžete ním ozdobiť napríklad police, teraz cez Vianoce, prípadne vianočný stromček, prípadne vnútro počítačovej skrine a podobne. Možnostiam sa medze nekladú, no a pásik dokáže blikať v rytme hudby a je možné ho integrovať do rôznych smart home služieb, ako je Apple HomeKit, Amazon Alexa či Google Home, no a samozrejme ovládať cez mobilnú aplikáciu alebo priamo tlačidlom.